No a ako by ste postupovali ďalej? Napojíme ho na kyslík a prevezieme na jízku. Tam začneme monitorovať saturáciu. A keby mu bolo veľmi zlé, alebo keby nám zakrčoval, tak mu musíme podať midazolam. Presne tak, ste šikovní a veľa toho viete. No a v prípade nutnosti by ste tohto chlapca mohli zachrániť aj sám. O, to asi nie. Nie, ja nie som doktor. No, ak to pôjde takto ďalej, tak čo skoro ním budete? Dáme jej kyslík maskou s vysokým prietokom. Budeme kontrolovať acidobázu, zrehydratujeme ju a napojíme na monitor EKG. Správne. To vás naučil doktor Balok? Nie. To som sa naučila sama. Už som mala takýto prípad. U nás v osade. Tiež sa volala Áranka. Zavolala som im záchranku, aj som išla do nemocnice, ale neprežila to ani ona, ani jej priateľ. A čo sa stalo? Nešťastná láska. Radšej mŕtvy ako bez seba. To je presne ten istý prípad. Rómske dievča, ktoré nie je dosť dobré pre rodičov jej bieleho frajera.